Ahojte, vítajte na streame Kostol Online. Moje meno je Dávid a moja taká túžba je, aby aj tento čas mohol byť pre teba príležitosťou stretnúť sa so živým Bohom. Minulý týždeň sme odštartovali novú sériu s názvom Kto je môj blížny? Kde chceme premýšľať, ako zvládnuť vzťahy, ktoré máme. Chcel by som vás teraz pozvať ku chvále s našou kapelou. Pán, len
Ty si Pán, Svätý Pán, Boh zástupov, Svätý Kráľ kráľov, len Ty si Pán, len Ty si Pán, Svätý Pán, Boh zástupov, Svätý Kráľ kráľov, len Ty si Pán. Ježiš Kristus je Pán. Toto je azda najkratšie vyznanie viery, ktoré tisíce rokov kresťania vyznávajú. A nie je to len vyznaním podriadenosti v rozhodnutiach, ale to je vyznaním nádeje. Prví kresťania nevyšli ohlasovať evanjelium do okolia len pre nejaké doktríny alebo len pre nejaké učenie, ale pre nádej, ktorú videli vo vzkriesení Ježiša z mŕtvych. Nádej, ktorá je postavená na tom, že Ježiš je Pán aj nad smrťou. Že príbehy, ktoré žijeme, ešte budú mať svoju koncovku. Že Ježiš má posledné slovo v našich príbehoch. A bez ohľadu na to, čo zažívame, čo prežívame, naše príbehy dopovie Pán tohto sveta. A ako Pavol píše, aby každý jazyk vyznával na slávu Boha Otca, Ježiš Kristus je Pán. Svätý Pán, Boh zástupov, Svätý Kráľ kráľov, len Ty si Pán, len Ty si Pán. Svätý Pán, Boh zástupov, Svätý Kráľ kráľov, len Ty si Pán, len Ty si Pán. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa navzájom milovali, ako ja som miloval vás. Aby ste sa navzájom milovali, podľa toho všetci spoznajú, že ste moji učeníci. Ak budete mať lásku jeden druhému. Mám pre teba taký rýchly test. Pripravený? Tak poďme na to. Tri krátke otázky. Prvá je, že či žiješ sám alebo sama na opustenom ostrove. Áno alebo nie. A tým sám alebo sama na opustenom ostrove, tak to si predstavujem, že si spadol alebo spadla niekde lietadlom ako v Tom Hanks vo filme Stroskotanec a teraz si sama na ostrove a nie je tam ani živej duše. Predpokladám, že tak nežiješ, takže ak si odpovedal na otázku, že nie, nežijem na takom ostrove, poďme na druhú. Sú ľudia okolo teba dokonalí? Pravdepodobne niektorí si to myslia a je dosť možné, že si posledný človek, ktorý sa s ním ešte rozpráva. Ale ak odpovieš aj na túto otázku, že nie, nie sú okolo mňa dokonalí ľudia, tak poďme na tretiu otázku. Si ty dokonalý? Myslíš si to o sebe, že si dokonalý alebo dokonalá? A ak si aj na túto otázku odpovieš nie, tak vítaj v reálnom svete. Jeden kázateľ Tomáš Kríška hovorieval takúto vetu, že život je o vzťahoch a všetko ostatné sú len detaily. Život je o vzťahoch a všetko ostatné sú len detaily. Vzťahy tvoria významnú a podstatnú časť našich životov. Mnohé výskumy hovoria, že to, čo ľudia najviac hodnotia na konci života, je to, že aké vzťahy rozvinuli. Že kto je pri nich na konci toho života? S kým majú blízke vzťahy? A aj Biblia odokrýva to, že sme ako ľudia vzťahové bytosti a to, ako vzťahy zvládame alebo nezvládame, je podstatná životná otázka. A najmä v tomto období vzťahy dokážu byť veľmi zložité. Sú zložité aj mimo
tohto obdobia, ale obzvlášť v tomto období, kedy máme veľa dôvodov na napätie, na konflikty, žijeme veľmi blízko seba, bez nejakého väčšieho výbehu a celkovo nervozita v spoločnosti vstúpa. A preto sa tou otázkou chceme celý marec zaoberať. A pristupujeme k tej téme vzťahov tak trošku netradične, kedy počas 4 nedelí si položíme 4 dôležité otázky, ktoré nám snáď pomôžu dobre uchopiť vzťahy, ktoré nám Boh do života dáva. Otázky majú takú svoju špecifickú moc, dokážu nám nastaviť pohľad alebo premeniť naše zmýšľanie ešte iným spôsobom, než len informácia. A skvelé o tom rozprával Jose minulú nedelu, ak si to nepočula, tak odporúčam, vypočuj si to. A tak prvá otázka, ktorú nám Jose minulý týždeň dal, je táto, že ako na človeka, s ktorým máš konflikt, hľadí Boh? Kým máme skôr tendenciu s ľuďmi, s ktorými máme konflikt, to riešiť tak, že sa od nich oddialíme, alebo si držíme od nich odstup, podobne ako ten rafinovaný mladík, ktorý sa Ježiša pýtal, že kto je môj blížny? Poďme si to nejak zadefinovať, aby som nebodaj sa mu nemusel venovať. Tak kým my máme tendenciu od ľudí, ktorí sú, s ktorými máme konflikt, si držať odstup, tak táto otázka a ten Boží pohľad nás vedie inklinovať k ľuďom. Miesto odstupu hľadať, ako k ním môžeme pristúpiť. A tak budeme dnes pokračovať druhou otázkou, ktorú teraz ešte neprezradím. Prezradím ju trošku neskôr. A poďme do textu, ktorý je chronicky známy. Možno, že je pre teba známy aj dokonca, ak si v živote v kostole nesedel, pretože je tak silnou súčasťou našej kultúry. A je tak známy a tak bežný a tak často sa mu aj ja venujem v kázniach, snažím sa aspoň raz za rok kázať na ten text, že môžeš si povedať, a budeš mať tendenciu si povedať, že toto som už počul, toto už poznám, to je známa vec. A Jakub Tačin, taký známy slovenský aj aktivista, aj speaker, napísal knihu, ktorej podnadpis nazval takto. Je to kniha krátkych esejí, niekoľko esejí dal, a ten podnadpis ma zaujal. Nič, čo by si ešte nevedel, všetko, čo potrebuješ počuť opäť. Knihu som si kúpil, som ju prečítal a naozaj on v tej knihe písal veci, ktoré sú mi už dávno známe, ktoré niekde som už niekedy počul. A mal pravdu, potreboval som si ich pripomenúť opäť. Možno, že to poznáš, že častokrát informácia, ktorú si už počul 3-4 krát, je zároveň informáciou, ktorú potrebuješ počuť 5 krát, lebo ešte stále ju nejakým spôsobom nežiješ, alebo objavíš iný význam tej informácie pre tvoj život. A tak chcem nás pozbudiť, aby aj tento text, ktorý často naň kážeme, dobre ho poznáme, aby bol textom, ktorý nás opäť zasiahne. Budeme opäť pozerať naň, ako keby prvýkrát. Dokonca Pavol považoval tento text za tak dôležitý, že v listoch Galackým a Korinským napomína kresťanov, ktorí špekulujú nad tým, ako ešte hlbšie môžu ísť do svojej viery, ešte hlbšie môžu spoznávať Boha. A zároveň im unikal tento text, tak povedal im, že ani nechoďte sem, pokiaľ nemáte vyriešené toto. Ani sa nezaoberajte takými nuancami svojho duchovného života, kým túto vec nemáte prežitú a nemáte ju uchopenú. A táto vec, o ktorej hovorím, majú tak pomaly nasvetľujem, je niečo, čo Ježiš hovoril pri poslednej večeri. Hovoril to už takmer na konci svojej trojročnej misie, ktorú mal tu na zemi. A bolo to ešte stále vo chvíli, kedy ľudia okolo neho neúplne chápali, že o čom ide. A mali ich najväčšia potreba a tá túžba, ktorú mali, tak bolo urobiť revolúciu, ktorá bola politická, ktorá by ich oslobodila od rímskej nadvlády. V Ježišovi videli budúceho revolucionára alebo už aj súčasného revolucionára, ktorý prinesie revolúciu, ktorý oslobodí ľudí od Rímanov. A napokon pri poslednej večeri Ježiš zjavuje jeho najbližším veľkú pravdu o sebe. Zjavuje svoje zámery.
u ňoho ako učiteľ a práve tieto posledné chvíle, ktoré zažíval s jeho najbližšími, boli najdôležitejšie, lebo v posledných chvíľach zväčša povieme tie najpodstatnejšie veci. A tieto slova, ktoré Ježiš vyslovil, zásadným spôsobom zmenili celú náboženskú etiku a stali sa kľúčovým kameňom, na ktorom stojí celá kresťanská etika a zmenili spôsob nazerania na svet, na vzťahy ľudí, ktorí boli okolo Ježiša. Tak poďme k tomu textu a pozývam vás ešte raz pozrieť sa na to, ako keby prvýkrát. Je to v Jánovi v 13. kapitole, kde Ježiš hovoril jeho najbližším: nové prikázanie vám dávam, aby ste sa navzájom milovali, ako som ja miloval vás. Aby ste sa aj vy navzájom milovali. Navzájom sa milujte, a to tak, ako ja som miloval vás, aby ste sa vy navzájom milovali. Zaujímavé, že na sklonku Ježišovej služby a misie, ktorú tu mal, nerobí veľké plány, nerozdáva meče, nerozdáva kopie, nechystá sa robiť revolúciu, ale hovorí príkaz lásky. Hovorí, že majú sa jeho najbližším milovať navzájom. A zároveň nenecháva to len visieť vo vzduchu, pretože láska bez definičného oboru je subjektívna. Láska, ktorú nezadefinujeme, ako vyzerá, je subjektívna. Dokonca to ani nenecháva pri pocitoch, že majte pocit lásky. Nie, on hovorí, milujte, robte to, nie iba cítite, ale robte a milujte tak, ako ja som miloval vás. Čo bola revolučná myšlienka, pretože milovať iných, ako oni milujú nás, tak to nie je nič nové. To je skoro vo všetkých náboženstvách, vo všetkých systémoch, vo všetkých kútoch sveta platí toto tzv. Zlaté pravidlo. Nerob druhým, čo nechceš, aby druhí robili tebe a podobne. Ježiš urobil revolúciu, lebo povedal, milujte iných tak, ako ja som miloval vás. Komu to Ježiš vravel? Kto tam sedel, toho počúval? Napríklad Matúš, colník, ktorý keď ho Ježiš stretol prvýkrát, tak kolaboroval s Rímom a okupoval vlastných krajanov. Zapredal svoju bytosť rímskej ríši a vyberal pre nich dane a zároveň sa obohacoval na vlastných krajanoch, pretože z toho si ukrajoval nekresťanské čiastky. A ešte Rímania mu dali bodyguardov, ktorí ho chránili. A kto vie, aké zdesenie zavládlo v zástupe, ktorý bol okolo Ježiša, keď Ježiš toho colníka zavolal za ním a zrazu ho začal nasledovať. Možno, že sa aj zlákli ľudia. A ten Matúš počúva Ježiša, ktorý ho prijal k sebe, ktorý mu nazval ho priateľom, ktorý ho prijal takého, aký bol a vystavil ho na novú cestu, vypravil ho na novú cestu života. Tak Matúš počúva Ježišove slova, že miluj druhých tak, ako ja som miloval teba. To, čo si zažil odo mňa, pošli to ďalej. Daj si to ako životnú misiu, že kohokoľvek stretneš, tak mu odovzdáš tú lásku, ktorú ja som dal tebe. Počúval ho Peter, ktorý ešte ani nevedel, že o pár hodín Ježiša zaprie, že ho zradí. A Ježiš to vraví Petrovi, miluj druhých tak, ako ja som miloval teba. Aké to bolo, keď si prvýkrát uveril v Boha? Prvýkrát si sa stretol s Božou láskou vo svojom živote. Aký to bol zážitok, aký to bol pocit, to, že ťa Boh miluje napriek tomu, aký si. A práve tieto Ježišové slova sú slovami, ku ktorým vzhliadame v tých najťažších chvíľach, kedy sme zlyhali, kedy vieme, aký sme. A niekoľko hodín po týchto slovách Ježiš aj demonstroval, ako jeho láska vyzerá. Demonstroval to svojou smrťou na kríži, kedy zaplatil za naše hriechy. Bolo to veľmi krátko po tom, čo povedal. Jeho smrť sa stala nielen zaplatila za naše hriechy, ale sa stala aj demonstráciou a ilustráciou a pripomienkou toho, aká je naša skúsenosť s Bohom. A toho, ako vyzerá láska. A to sa stalo epicentrom kresťanskej viery a stalo sa to epicentrom Božieho kráľovstva tu na zemi. Milovať druhých tak, ako Ježiš miloval mňa. Teba. A potom pokračoval a hovoril, čiže pošli to ďalej, to hovoril Matúšovi, Petrovi, hovorí to nám, pošli to ďalej. A pokračoval a hovoril, podľa toho všetci spoznajú, že ste moji učeníci, ak budete mať lásku jeden k druhému.
Podľa tohto spoznajú, že ste moji učeníci, ak budete mať lásku jeden k druhému. Opäť to muselo znieť revolučne v tej dobe. Im povedal, nie podľa toho, že si zoberieš kozu do chrámu, spoznajú, že si môj učeník, alebo že si nezabudol na jeden z x sviatkov, alebo si nezabudol na x modlitieb cez deň. Nie, nasledovať Ježiša a to, že si môj nasledovník, spoznajú podľa toho, že máš lásku k ľuďom okolo seba. Dostať sa bližšie k Bohu znamená, a robí sa to nie cez upretý pohľad na nebesia a kozu v chráme, ale, ktorá sa obetuje, ale robí sa to cez to, že sa pozeraš okolo seba na ľudí a im prejavuješ svoju lásku. Nie pohľad hore, ale pohľad okolo nás poukazuje na našu oddanosť Bohu. Že láska a voči Bohu sa neprejavuje veľkosťou našich budov. Nie veľkosťou a frekvenciou našich stretnutí. Nie prepracovanosťou našej systematickej teológie. Ani nie množstvom úloh, ktoré v cirkvi vykonávame. Nie našou politickou agendou a zákonmi, ktoré presadíme. Tie všetky veci sú súčasťou nášho duchovného života. Ale to, ako budeme rozoznaní ako tí, ktorí nasledujú Ježiša, tí, ktorí naozaj žijú duchovný život, je to, že budeme mať lásku medzi sebou. A tá láska, o ktorej hovorí Ježiš, má také dve roviny. Je to jednak láska medzi sebou, kedy sa miluje, kedy si tú lásku navzájom prejavuje skupina kresťanov. A Ježiš hovorí, že a potom neskôr to apoštoli vysvetlovali v tých listoch, že keď takto bude to vaše spoločenstvo žiť, že bude charakterizované láskou, ktorú medzi sebou máte a tá láska bude viditeľná, tak to bude jedna z najsilnejších demonstrácií toho, aký je Boh. Bude to jedna z najsilnejších prejavov evanjelia. Že komunita, ktorá je rôznorodá, rôzne rasy, rôzne pohlavia, rôzne spoločenské vrstvy, rôzne povahy, tak táto skupina si prejavuje lásku viditeľným spôsobom. A to bude demonstráciou evanjelia. Ale tam to nekončí. Ježiš tú lásku predĺžuje aj mimo kontext kresťanských kruhov. Pretože Pavol o ňom neskôr hovorí, že Ježiš zomrel aj za svojich nepriateľov. A kto prejaví väčšie lásky, než ten, kto zomiera za svojich nepriateľov? Láska neznamená, že sme najlepší kamaráti. A neznamená, že to bude opätované späť. Láska je môj postoj voči komukoľvek na tejto zemi, keď ja sa k nemu správam tak, ako sa Boh správal ku mne. A tak tá otázka na dnes, otázka číslo 2 je, že čo odo mňa vyžaduje láska? Ak si v konflikte, ak máš okolo seba človeka, ktorý možno, že ho ani nenazvieš priateľom alebo blízkym človekom, ale si s ním v konflikte, alebo možno, že ho aj nazývaš priateľom, je to tvoj blízky človek, možno, že je to rodina, ste v konflikte, tak okrem tej otázky, ktorú učil minule Jose, je tu dnešná otázka. Čo odo mňa vyžaduje láska? A najmä kresťania si za lásku môžu dosadiť môj pán. Čo odo mňa vyžaduje môj pán? Čo odo mňa vyžaduje láska? Ak sa ti to zdá málo konkrétne, ak chceš konkrétne, že čo teda tým myslím, tak poďme sa pozrieť do Novej zmluvy. V Novej zmluve tí, ktorí písali listy, už nepridávali nové prikázania k Ježišovmu prikázaniu, ktoré vyslovil, ale ho aplikovali, ho rozbalovali. A je zaujímavé vidieť, že takmer každý list, ktorý je v Novej zmluve, tak adresuje vzťahy medzi kresťanmi. Vzťahy ako niečo, čo je mimoriadne dôležité a kde je vidieť to, ako veľmi veríme v evanjelium a prejaví sa v našich vzťahoch. A rozbalovali ten základný Ježišov výrok, že milujte druhých, ako ja som miloval vás. Vysvetlovali, čo to znamená. Takže napríklad Pavol v Galackým, keď adresuje vzťahy, tak hovorí to, že Duch Svätý nás vždy postrčí vo vzťahoch smerom k takémuto správaniu. Vždy, keď sa budeme rozprávať o vzťahoch, vždy, keď sa téma dotkne vzťahov, tak Duch Svätý nás postrčí k láske, k radosti, k pokoju, k zhovievavosti, k láskavosti, k dobrote, k vernosti, k miernosti, k sebaovládaniu. Charakterizovali by sme naše vzťahy a našu snahu vo vzťahoch, ktoré máme, v konfliktoch, ktoré máme
ako zhovievavosť, byť zhovievavý voči človeku, ktorý je možno iný ako ja, nechápe veci ako ja, alebo ja ich nechápem ako on. Dobrota, sme dobrotiví, mierni, pokojným hlasom sa rozprávame medzi sebou. A to je taký náčrt, ale Pavol to ešte viac rozoberá, viac do detailu v zlatej definícii lásky, ktorá je oda na lásku v 13. kapitole listu Korinským a píše do Korintu a rozoberá to o mnoho hlbšie a hovorí tam tieto slova. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí. Láska sa nevystatuje, nenadúva, nespráva sa neslušne. Nehľada svoj prospech, nerozčuluje sa, nepočíta krivdy, neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfá a všetko vydrží. Láska nevytvára toxické vzťahy. Láska nespráva sa spôsobom, kedy vo vzťahu s druhým človekom ten druhý človek trpí a je ničený a pomaly má depresiu z toho vzťahu. Láska nie je pasívne agresívna. Pasívna agresivita sa dá vysvetliť tak, že mám s niekým problém, ale tvárim sa, že všetko je v poriadku. Ale nie je to v poriadku. Do očí nepoviem nič, ale ohováram toho človeka za chrbtom, pretože sa mu mstím, pretože veci nie sú v poriadku. A rovnako sa tomu človeku mstím, aj keď som s ním, nenutne agresívnym spôsobom, ale sa mu mstím možnože sarkazmom, možnože mlčaním, možnože pohrdavým tónom, ktorým s ním rozprávam. Láska nie je pasívne agresívna. Láska sa nenadúva. Láska neponižuje druhých len preto, že ten druhý nespĺňa moje božské štandardy, ktoré mám v živote. Také, že Boh by sa čudoval, keby tu bol pri mne, aký som dokonalý. Nemá druhých v neúcte len preto, že nie sú ako ja, že majú iné hodnoty, že inak nazerajú na život, že nesúhlasia so mnou. Nemá ich v neúcte. Láska sa nenadúva len preto, že mám pocit, že svoj život zvládam lepšie, ako ho zvládaš ty. Láska nepočíta zlé skóre. Láska sa neteší z toho, že môže vymenovať chyby druhých ľudí, že si ich zapamätá, že ich vie zreprodukovať tomu vedľa mňa, kde zreprodukujem, aké všetky chyby má ten druhý človek vedľa mňa. Nie. Láska sa teší z toho, keď môže nájsť dobré na tom druhom človeku. Neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Neraduje sa z toho, keď môže nájsť chyby na druhom, ale raduje sa z toho, keď môže vymenovať dobré veci, vyzdvihovať dobre. Odpúšťa a tvári sa, že zabudla. Odpustiť neznamená naozaj zabudnúť, to sa nedá. Ale môžem odpustiť a tváriť sa, že som zabudol. Neradovať sa zo zlého. Láska sa nesnaží vyhrať hádky za každú cenu. Ale láska pracuje na tom, aby zachránila vzťah. Ježiš nekonal toxickým spôsobom voči nás, voči nám, ani voči tebe. A tvoja modlitba vždy, keď sa modlíš, je tá, aby tak Boh nekonal. Aby nekonal voči tebe tak, ako ty sa správaš k nemu. Modlíš sa, odpusť nám naše viny. Finta je, že ako aj my odpúšťame tým, ktorí hrešia voči nám. Takže tá otázka, že čo odo mňa vyžaduje láska, otázka, čo odo mňa vyžaduje láska, nás vedie ku konaniu. Pretože jednak nie je to niečo, čo vyžadujeme od druhých, aby tak oni na nás nazerali, aby nám prejavovali lásku. Je to niečo, čo by sme mali aj my dať. Niečo, čo sa od nás čaká. A vedie nás ku konaniu. Možno, že to znamená, že sa teraz otočíš k človeku vedľa teba, s ktorým ste sa už stihli od rána pohádať. A povieš prepáč. Možno, že to znamená zdvihnúť telefón a zavolať niekomu, ktorému si teda kvalitne dokázal, že ty máš pravdu a nikto iný ju nemá, ale ten človek už sa s tebou nerozpráva dobre 2 mesiace. Možno, že dvihni telefón a zavolaj mu a možno, že to bude znamenať pracovať na tom vzťahu. Možno, že to znamená ozvať sa svojmu susedovi alebo kolegovi alebo priateľovi, ktorý teda nespĺňa tvoj božský štandard života, a ktorého ignoruješ alebo nad ktorého sa vyvyšuješ alebo ktorému znepríjemňuješ život a dávaš mu to pocítiť svojimi poznámkami, pasívnou agresivitou, možno, že ignoráciou, možno, že mu zavolať a napísať SMS-ku. Možno, že ho zavolať. Von sa teraz nedá, ale byť kreatívny v tom. Láska nás núti k akcii, ku konaniu. A
Na záver ešte taká dôležitá poznámka, že láska neprichádza sama od seba. Láske sa človek ťažko donúti. A tá sila toho, čo Ježiš rozpráva, nie je len to, že milujte ľudí, lebo som povedal. Ale to jadro Ježišového posolstva je milujte ľudí, tak ako ja som miloval vás. Milujte, lebo ste milovaní. Pozrite na to, kým ste a čo máte a ako ja sa správam ku vám. Čo ste odo mňa dostali. A to vyústi v to, že budete vedieť milovať ďalej. Inde v texte, konkrétne v Matúšovi, v 18. kapitole, Ježiš rozpráva podobenstvo o nemilosrdnom sluhovi. Odporúčam vám, prečítajte si ho dnes pre inšpiráciu. Tomuto mužovi bol odpustený obrovský dlh. Obrovský. A ten muž nebol ochotný odpustiť oveľa menší dlh, ktorý jemu niekto dlhoval z jeho kolegov. Jeho pán mu odpustil obrovský, on nebol ochotný odpustiť menší dlh niekomu inému a tak skončil s prázdnymi rukami. A tak tá cesta k tomu, aby sme boli ochotní odpúšťať tie malé konflikty a byť veľkorysí a prejavovať lásku voči iným, je upriamiť pozornosť na tú obrovskú lásku, ktorá nám bola daná. Spomeňme si na ten obrovský dlh, ktorý bol s Ježišom pribitý na kríž. Na ten veľký dar, ktorý nám Boh dal. Nech to je meradlom našej lásky. Nech to je základným kameňom pre naše vzťahy. Paradoxne tým nebudú cielené stratégie, ani semináre o komunikácii, ani semináre o zvládnutí nášho hnevu, ani školenia o rozdieloch medzi mužmi a ženami, či rôznymi národnosťami. Tie všetky veci sú dôležité, ale ani jedna z nich nás nezmotivuje k láske. Sú užitočným nástrojom pri porozumení života a vzťahov, ale ani jedna z tých vecí nemá transformačnú silu. Ani jedna z tých vecí nás nezmotivuje k láske. Ale údiv nad láskavosťou prejavenou nám v Ježišovi Kristovi, to už je iná káva. A tak otázka číslo 2 je, že čo odo mňa vyžaduje láska. Budem sa modliť. Pane Bože, ďakujeme Ti za lásku, ktorú si nám prejavil. Ďakujeme Ti za to, že tá láska je tak obrovská, že prikrie každú našu povahu, každé naše zlyhanie, že tá láska prikrie celý náš život taký, aký je. Prosíme ťa, aby táto láska aj menila vzťahy okolo nás, aby sme rovnakou láskou vedeli milovať ľudí, ktorí sú v našom okolí. A pripomínaj nám, prosím ťa, že aké lásky sa nám dostalo. Aby sme ňou boli tak fascinovaní a tak naplnení, že by to presakovalo do vzťahov okolo nás. Amen. Ďakujeme ti, Janči, za tvoje slovo, ktoré si pripravil pre nás. A naozaj je to tak, že častokrát si neuvedomujeme ani, akú obrovskú lásku sme dostali od Krista a akú obrovskú lásku môžeme posúvať ďalej. Tak preto vás aj teraz chcem pozvať do takého času, kedy môžeme rozmýšľať nad tým, čo sme počuli. Spočinúť. Ja učakám.
rukách. Ja som tvojou silou, kráčať budeš po vodách. Hľaď, pozdvihni svoj zrak, budúcnosť do korán. Mám pre vás jednu zlú správu a jednu dobrú. Tá zlá je, že náš stream sa pomaly blíži ku koncu, ale tá dobrá je, že o týždeň sme znova na tom istom linku. A ak by ste chceli reagovať na čokoľvek, čo vás oslovilo, môžete nás kontaktovať na tomto linku a my sa s vami veľmi radi porozprávame. Dovolte mi vyprevadiť vás týmto textom z Biblie. Nech vám Boh trpezlivosti a útechy dá o sebe navzájom zmýšľať podľa Krista Ježiša, aby ste jednomyselne jednými ústami oslavovali Boha a Otca nášho Pána Ježiša Krista. Peknú nedeľu ešte prajem.